Tam u môjho videa, ako si stiahnuť ten portál 2 bez kupovania alebo niečo také. Takže toto mám, vám ukážem, že to naozaj funguje. A takže bude sa to vám to robiť asi tak 4 hodiny. Takže ideme na ulož to. A tam si to dáme do torrentu. Takže takto, toto si vlastne stiahnete, český torrent, vlastne dáte to tam, čakajte, ja vám to ukážem, že si to vlastne stiahnete a potom sa vám to bude robiť tie pače a také vecičky, party a tak. Mám to, obnoviť, to zobraziť uTorrent. A tu mám vlastne ten portál 2. Takže ideme pokračovať potom. A to je, čakajte. Tu je to. A potom sa vám to spraví takéto vecičky, keď to otvoríte a dáte rozbaliť sem. Potom sa vám to spraví takéto a dáte tu party jednotku. Som potom spraví. Takáto vec sa vám bude vlastne robiť. Potom to ešte bude ďalej. Vlastne dá sa ti to potom takto spraví. Ja to už mám nainstalované. Takže ti to teraz ukážem, ako to vlastne funguje. Dúfam, že to nebude sekať. Poď. Dobre, už to ide. Tak. Takže portál 2 ide úplne superovo. Keby vám to nešlo, tak mi napíšte do komentárov a ja vám podľa nejak pomôžem. Takže takto by to malo nejak ísť a ja sa s vami lúčim. A máte to aj po česky, čiže sa nemusíte bať, že tomu nebudete rozumieť. Máte k tomu aj ten sa to volá jazyk, aby ste si mohli zmeniť. Takže máte to takto po česky. Máte aj multiplayer, ja tu teraz nemám práve žiadneho kamaráta, ktorý by to so mnou hral. Takže s vami lúčim a dúfam, že vám to bude ísť. Takže čaute. Kurva.